Dobrý deň, ja vás vítam u ďalšieho videa. Ja nemám ako mikrofón, tak ma budete zle počuť. Ja vás vítam u Rainbow Friends. Ako ideme teraz do autobusu, takže nemôžem toho teraz viac hovoriť, tak môžeme ísť na to. A pozrite sa, jakú mám krabicu. Tak, proste z nejakého bazošu, keby ti donesli. Ale tu máme shop, keby sme mali peniaze, tak by sme si mohli kúpiť za 100. A ja si kúpim 100 za vojensku. Tak to ideme hneď hrať, tak OK. Takže čakáme. No už to je 14. Poď, niekto príďte. No konečne. Takže ja už budem čakať. Máme 3 aj dní. Môžeme ísť na to. A ja keď som videl, tak tam išli do nejakého zábavného parku a potom nejak sa otočila šipka a potom išli do nejakého zabíjackého parku. Alebo neviem, čo to bolo. Nejakého domu. Takže dúfam, že to bude takisto a dúfam, že ma neoklamal ten youtuber. Skip, don't live. Dobre, player 11-13. Už to máme naplno, ale neviem, čo mám stlačiť. Dobre, game stringed. Dobre. Takže aj tam budeme mať asi tak... Ja som úplne vzadu, bože. Čo musíme nahráš? Ale to je dobré, lebo keď nahrám, tak sa mi že stane. Takže, začala sa na šipkách. Už natáčame minútu. My ideme speedrun. OK, takže tu zomrel 3-bit, OK. Keď poznáte 3-bita, tak dajte do komentárov 3-bit. 3-bit je RIP. Prečo sme tu teraz, my sme zomreli? Sva nevidím. Oni ma zabili, ale ja som tam není. Osek R. Prečo zmizli tie kocky? OK, dobre, nebudem zapýtať, idem to radšej normálne hrať. Idem to vyspeedrunovať. A dneska skončíme pri tom zelenom, lebo dneska mám veľa práce. A teraz to nás bafne. Myslíš, že ja ťa nevidím? OK, ja ťa vidím. Ale ty za mňou nepôjdeš. Lebo je Nubka. Ešte ja som taký dobrý a mám toľko veľa blokov. Potom, murder is free. Alright, OK, ja už mám veľa blokov. Čo je rip? OK, prečo? OK, ja tam radšej nejdem, lebo sa zatvoril. Počkaj, ja tam idem dať moje bloky a bude nám chýbať určite malo. Prečo sme tuto? Neviem ani, čo to je za mapu. Ja už poznám túto ako keby mapu. Už som to niekedy hral. A ešte musíme byť tuto. Ja som to ako niekedy hral. Dal som to aj do konca, ale už si to ani tak nepamätám. Koľko som ich tam povedal? Dostal som 40. Nie, ešte na to nemám. Potrebujem 100. Ja myslím, že ten je hluchý, ale vidí. Nie, počkaj. Áno, on je hluchý, ale vidí. Ďalší bude slepý, ale bude počuť myšlienky. Ja som proste ten Haribagi zvyšu. Vidíte, aký som modrý? Tu ideme skočiť, tuto ideme skočiť, tuto tuto hľadom. Dáme ďalší. Dobre. Potom nám bude chýbať ešte neposledný. Keď to zobral, bože. Keby to nezobral, tak by mal na väčšie šťastie, že ja by som... OK. Ja si pamätám, že keď budeme mať mnoho času, tak nám to bude ukazovať také... Modré, spomal sa, ja ťa odženem.
Kde je Miša? Misha. Miska, ty čo dieleš? Ja nič nedielam. Ale ty si niečo dielala, ale vôbec. Ty, Miška, ty niečo dielala. No vôbec, ja som nič nedielala. Ty ma klameš. Ja som dielala. To ma klameš ty. Ja som nedielala. Dobre, teraz som si vypravila takú rozprávku o Miške. Dobre, už asi už ani nebudem vyprávať. Konečne. A pri zelenom to ukončím. To som bez mám nežil. Prečo musím mať takéto smol? Prečo? Povedzte mi. Na čo? Tomu nechápem. Dobre. Povedal som pri zelenom, to ukončím. Dobre, keď zomrem, tak to ukončím. Alebo keď uvidím zelenú, to sa ukončí. Dobre, teraz moja challenge. Odteraz. No, tak čo tiepu? Nie, klamem. Musíme uvidieť, prišiel zelenú. Ja to poznám taký trik. Glitch. Pip, pupúček. Dobre, ja som tuto bol. Som bol na najvyššom patre. Som pro hater. Hater on beg you. OK. Teraz keď uvidíme zelenú na prešere, je po nás. Ja viem, že stadiaľ nebude vychádzať prešere. Bude z toho vychádzať, neviem či. Počkaj, sa nechám prekvapiť. Takže video končí. Dajte like a odber a video končí 3, 4.